Dobrý deň a srdečne vás vítam v FLUF. Ponúkame 3 rôzne modely pre zdravé a pohodlné sedenie, ktoré vás môžu sprevádzať v každodennom živote, či už pri práci, odpočinku alebo počas bežných denných činností. Naše produkty sú navrhnuté pre zdravé a pohodlné sedenie a všetky fungujú na jednoduchom princípe. Sú plnené vzduchom, vďaka tomu sú ľahké, ergonomické a jednoducho prenosné. Ale ktorý z nich je ten pravý pre vás? Ako prvé si predstavíme sedaciu loptu Ball, náš pôvodný produkt, s ktorým sme vo FLUF začali už v roku 2015. Ponúkame ho v 3 veľkostiach: 50 až 55 cm, 60 až 65 cm a 70 až 75 cm. Každá veľkosť sa hodí na iný účel, aj výšku postavy. Napríklad loptu o veľkosti 55 cm odporúčame pre výšku 135 až 155 cm. Model s veľkosťou 65 cm je ideálny k kancelárskému stolu bežnej výšky a hodí sa pre výšku postavy 155 až 185 cm. Najväčší variant, teda 75 cm, je vhodný pre osoby vysoké 185 až 200 cm. Odporúčame vždy používať výškovo nastaviteľný stôl. Všetky naše lopty majú nosnosť až 150 kg. Sú vyrobené z odolnej polyesterovej látky a ich poťah možno ľahko sňať a vyprať na 30 stupňov Celzia. Spodná strana lopty je opatrená gumovým krúžkom, ktorý bráni nechcenému kotúľaniu. Vďaka praktickému úchopu sa lopta ľahko prenáša a hodí sa domov, do kancelárie aj na cesty. Dvojité švy zabezpečujú dlhú životnosť a spoľahlivosť pri každodennom používaní. Lopta je navyše vybavená kvalitným zipsom značky YKK. Sedacia lopta má oproti balančnej stoličke širšiu plochu na sedenie, takže pôsobí celkovo pohodlnejšie. Pre väčšiu stabilitu je k všetkým veľkostiam k dispozícii aj voliteľné závažie. Teraz sa pozrime na balančnú stoličku Capsule. Novinku, ktorú FLUF uviedol v roku 2023 ako moderné riešenie pre zdravé sedenie s podporou správneho držania tela. Ponúkame 2 varianty poťahov, hrubší a hladší a širokou škálu farieb. Stolička je plnená vzduchom a jej dizajn spája štýl aj funkčnosť. Ponúkame 2 veľkosti. Veľkosť M pre výšku 150 až 180 cm a veľkosť L pre výšku 180 až 200 cm. Skvele sa hodí pre prácu. Podporuje vzpriamené držanie tela a vďaka štíhlemu tvaru je nasadanie na stoličku aj zliezanie z nej pohodlné a jednoduché. Keď si chcete oddychnúť, stačí ju položiť nabok a natiahnuť sa. A ak preferujete pohyb, môžete na nej vyskúšať jednoduché balančné cvičenia. Vo vnútri je umiestnené závažie, ktoré zaisťuje, že sa balančná stolička po každom použití sama vráti do vzpriamenej polohy. Toto závažie možno ľahko vybrať, aby bolo možné zložiť textilný poťah a vyprať ho. Ani u balančnej stoličky kapsule nechýba typické madlo, ktoré uľahčuje jej prenášanie. A nakoniec tu máme balančné podložky Pil a Pad. Sú praktickým doplnkom pre zdravé sedenie takmer kdekoľvek. Vzduchom plnenú podložku si môžete položiť na kancelárskú stoličku, drevenú lavicu, nepohodlnú stoličku, alebo ju jednoducho použiť aj na podlahe. Názov Pil a Pad označuje 2 varianty. Pil je vybavená látkovým poťahom, zatiaľ čo Pad je technická verzia bez poťahu. Obe varianty sú k dispozícii v 2 veľkostiach, s priemerom 36 cm a 40 cm. Menšia varianta 36 cm je ideálna pre lavice alebo stoličky. Väčšia 40 cm poskytuje viac pohodlia a lepšie sa hodí napríklad na kancelárskú stoličku. Na podložkách Pil a Pad možno vykonávať jednoduché balančné cvičenia. Inšpiráciu nájdete v priloženom návode. Podložky majú nosnosť až 110 kg. Poťahy možno ľahko zložiť a oprať na 30 stupňov Celzia. Pred prvým použitím je potrebné sedací loptu Ball aj balančnú stoličku kapsule nafúknuť. Je to jednoduché, rýchle a zvládnete to počas pár minút. Na našich stránkach nájdete aj krátke návody, ktoré vám s tým pomôžu.
Podložky pil a pád sú už z výroby nafúknuté. Pri nich si môžete ľahko doladiť výšku a tvrdosť sedenia podľa toho, čo vám vyhovuje. Keď si všetky tri produkty porovnáme, sedacia lopta ponúka najpohodlnejší a zároveň najstabilnejší spôsob sedenia, a to vďaka svojej výbornej ergonómii. Odporúčame ho ľuďom, ktorí trpia bolestiami chrbta, tehotným ženám aj rodičom s malými deťmi. Skvele sa hodí na prácu z domu alebo do kancelárie. Naopak, balančná stolička je štíhlejšia a podporuje dynamickejší štýl sedenia. Môžete sa na nej jemne pohupovať, balansovať a sedieť v spriamene bez námahy. Vďaka svojmu tvaru je ideálna aj k menším stolom. Je síce menej stabilná ako sedacia lopta, ale veľmi rýchlo si na ňu zvyknete. Balančné podložky pil a pad sú najpraktickejšou variantou. Sú skladné, ľahké a ľahko prenosné. Skvele sa hodia tam, kde nechcete meniť nábytok, ale napriek tomu chcete sedieť zdravo doma, v kancelárii alebo napríklad na cestách. Aby sme to na záver jednoducho zhrnuli. Sedacia lopta bal je najpohodlnejšia. Stolička Capsule svojim pružným sedením a štíhlym tvarom prirodzene podporuje vzpriamené držanie tela a balančné podložky pil a pad sú najuniverzálnejšie. Vďaka svojej veľkosti a flexibilite sa hodia takmer kamkoľvek. A teraz je to na vás. Vyberte si ten fluff, ktorý vám najlepšie vyhovuje. Prajeme vám veľa radostí a pohodlia pri každodennom používaní našich výrobkov.